Skôš centrum IMED v bratislavskej Dúbravke bol dejisko majstrovstiev Slovenska v skôši. 32-členný turnaj mal v porovnaní s minulým ročníkom rovnaké trio hráčov na troch najvyšších stupienkoch, hoci s obmeneným poradím. Po minuloročnom striebre si Lukáš Tužinčín vybojoval 3. miesto, keď vo svojom poslednom vystúpení zdolal Davida Kubička 3:1. Mal som trošku vyššie ciele, ale nakoniec teda som spokojný aj so svojou hrou na konci turnaja, takže asi áno. Skôš bude olympijským športom, je aj toto cítiť na tých veľkých podujatiach? Áno, práve všetci sa tam tlačia do tej reprezentácie, takže a som rád, že môžem práve ja ako keby superiť s tými top hráčmi z tých rôznych krajín a teraz vlastne ako sme postúpili do tej druhej divízie, tak tam budú zase o niečo lepší hráči, takže teším sa na tú konkurenciu a verím, že uhráme dobrý výsledok a podarí sa nám tam udržať. Diváci boli svedkami finále medzi dvomi tradičnými rivalmi Matejom Hrnčižíkom a Tomášom Tótom. Obhajoba titulu s príchuťou zlatého hetriku prvého menovaného sa nekonala. Tóth vstúpil do finále s jasne stanovenou a dodržanou taktikou. Namiesto očakávaného dlhého súboja bolo o všetkom jasno v 3 setoch a skúsený domáci skôšista sa tešil z návratu na trón. Je to drina, mám viac a viac rokov. Nemyslel som si, že sa mi to podarí, lebo Maťo dominoval celú sezónu a bolo to také aj pre mňa prekvapenie. Toto sú moje domovské kurty, takže tu sa cítim najlepšie. Tu som vyhral už 3. titul majster Slovenska, ale teším sa, ak by sa podarilo budúci rok sklo, lebo so sklami chýba titul. Vždy to bolo na týchto pevných kurtoch, tak podarí budúci rok organizovať na skle vo veľkom a skúsim ešte rok zabojovať. Celé podujatie vlastne prebehlo dosť hladko. Samozrejme radšej by som bol, kebyže to bolo na sklenenom kurte niekde, ale tu v tomto stredisku, ktoré ja dosť poznám, to šlo výborne. Čo sa týka hráčov, tak odovzdali fakt všetko, boli veľmi draví, boli veľmi v nasadení, boli proste féroví, ako mne sa to veľmi páčilo z pohľadu hráčov. Z našej strany ako organizátora zabezpečili sme, čo sme zabezpečiť mali a najlepšie je, keď organizátor vôbec nie je vidieť. V roku 2024 sa hralo v Bratislave na Pionierskej. Tento rok sa turnaj vrátil na niekdajšie dejisko v IMETE. Kompetentní majú už teraz ambicioznejšie plány pre budúce ročníky. V samotnej propagácii by mal pomôcť aj fakt, že o 3 roky sa tento šport predvedie na olympijských hrách. No on sa tam hlavne prvýkrát dostal, ten skvoš, takže ten záujem je cítiť aj na Slovensku, ale aj v zahraničí, že sa oveľa viac o ňom hovorí, turnaje sú väčšie a aj dokonca aj rekreační športovci sa viac tomu skvošu začínajú venovať. Dokonca juniorov nám v posledných rokoch, alebo teda aj mesiacoch rastie, to znamená počet slovenských juniorov je stále väčší a väčší, z čoho sa teším. Chýbali ženy tento rok na majstrovstvách Slovenska, je to možno taký ešte plán, výzva na ďalší rok? Je to kombinácia, samozrejme. Ja si myslím, že keď sa nám budúci rok podarí tie majstrovstvá zorganizovať práve na tom nejakom sklenenom kurte v nákupnom centre, tak to priláka aj tie ženy viac a je to určite výzva pre nás. Toto je šport, ktorý je pre obe pohlavia vynikajúci, takže je to aj účelom a cieľom na asociácii, aby sa nám tie ženy podarilo zorganizovať.